Jazyk ako kód reality. Alebo prečo slová formujú vašu realitu. Venované tým, ktorí pochopili, že mapa nie je územie. A tým, ktorí majú odvahu tú mapu prekresliť. Kapitola Úvod. Vitajte v roku 2026. Píše sa rok 2026. Svet sa za posledné roky zmenil spôsobom, ktorý by sme ešte pred dekádou považovali za sci-fi. Umelá inteligencia píše básne, autonómne autá brázdia diaľnice, no a my sme viac prepojení než kedykoľvek predtým. A predsa, napriek všetkému technologickému pokroku zostáva v centre diania jedna starodávna biologická technológia, ktorá riadi všetko ostatné. Je ňou ľudský mozog a jeho operačný systém. Jazyk. Vítam vás pri čítaní knihy, ktorá nemá byť len ďalšou motivačnou literatúrou. Motivačné knihy vám hovoria, že máte zmeniť svoje myslenie. Táto kniha vám presne krok po kroku a na základe neurovedy vysvetlí, ako to urobiť. V hypnoceste veríme v jednu zásadnú pravdu. Všetok jazyk je hypnotický. Nie je to len fráza. Nie je to len marketingový slogan. Je to popis biologickej reality. Keď som začal svoju cestu hypnózou, myslel som si, že je to o rituáloch, o kivadielkach, o hlbokom hlase a príkazoch spí. Ale čím viac som študoval prácu velikánov a čím viac som pracoval s klientmi na Slovensku, tým viac som chápal, že hypnóza nie je niečo, čo robíte ľuďom. Hypnóza je niečo, čím sme. Sme bytosti, tvorené príbehmi. Sme bytosti, ktorých biochémia sa mení na základe vibrácií vzduchu, ktoré nazývame slová. Aha, moment. Nemôžete nekomunikovať a nemôžete nehypnotizovať. Jediná otázka znie: je vaša hypnóza cielená a liečivá? Alebo je náhodná a deštruktívna? V tejto knihe, ktorá je výsledkom rokov praxe a štúdia, sa pozrieme pod kapotu ľudskej mysle. Rozoberieme si, prečo jedna veta dokáže človeka paralyzovať strachom, a zatiaľ čo iná ho v okamihu dokáže vyliečiť z celoživotnej fóbie. Nie je to mágia. Je to architektúra. Ste pripravení stať sa architektmi vlastnej reality? Kapitola 1. Ľudská anomália. Prečo sme iní? Pozrite sa von oknom. Ak máte šťastie, uvidíte vtáka. Možno vranu. Vrany sú fascinujúce tvory. Dokážu si zapamätať tváre. Vedia používať paličky na vyťahovanie hmyzu z kôry stromov. A dokonca sa vedia hrať. Alebo sa pozrite na dokumentárny film o delfínoch. Majú mená
komunikujú pískaním. Alebo gorily, ako slávna Koko, sa naučili stovky znakov posunkovej reči. Dokázali vyjadriť smútok, hlad alebo lásku. A predsa medzi nimi a nami je priepasť taká hlboká a široká, že ju evolúcia preklenula len raz. Hranica signálu a symbolu. Zvieratá komunikujú v ríši signálov. Signál je priamy, bezprostredný a viazaný na prítomný okamih alebo na konkrétny fyzický objekt. Napríklad pes zavrčí, signál nepribližuj sa, som nebezpečný. Včela zatancuje. Signál, nektár je týmto smerom, 300 metrov. Opica vykrikne. Signál, orol, pozor zhora. Tieto komunikácie sú funkčné. Zachraňujú životy, ale sú obmedzené. Opica nedokáže povedať: pamätáš si na toho orla z minulého týždňa? Myslím, že zajtra priletí znova, pretože bude fúkať južný vietor. A úprimne mám z toho úzkosť. My ľudia sme prekročili hranicu signálov a vstúpili sme do ríše symbolov. Slovo sloboda nemá fyzickú formu. Nemôžete ho chytiť, zjesť, ani pred ním utiecť. A predsa pre toto slovo ľudia zomierajú, stavajú barikády a píšu ústavy. Neurovedecký pohľad, abstrakcia mozgu. Ľudský mozog, konkrétne neokortex, vyvinul schopnosť decouplingu, oddelenia informácie od okamžitej reality. Toto nám umožňuje simulovať budúcnosť. Pre mozog je predstava budúcnosti, simulácia, takmer nerozoznateľná od prežívania prítomnosti. Táto schopnosť nám dala civilizáciu, ale dala nám aj neurózu. Pretože ak dokážete simulovať budúcnosť, dokážete sa báť vecí, ktoré sa ešte nestali. A možno sa ani nikdy nestanú. Jazyk ako nástroj tvorby. Anglický jazyk a v mnohých ohľadoch aj naša krásna, ohybná slovenčina obsahuje jednu z najväčších a najjemnejších slovných zásob na svete. Máme slová pre stavy, ktoré zvieratá možno cítia, ale nevedia ich pomenovať, a teda ani reflektovať. Slová ako nostalgia, zadosť učinenie, krivda, nádej. Keď vyslovíte slovo, nerobíte len zvuk. Vyberáte súbor z knižnice poslucháčovej mysle. Skúste si to teraz. Prečítajte nasledujúce slová. Pomaly a sledujte, čo sa deje vo vašom tele. Silný škripot nechtov po tabuli. Cítili ste to? Ten nepríjemný záchvev na chrbtici. Tabuľa tu nie je. Nechty tu nie sú. Zvuk neexistuje. Sú to len čierne znaky na bielom papieri alebo pixely na obrazovke. Ale váš mozog dekódoval symbol. Vytvoril senzorickú reprezentáciu.
a vaše telo fyzicky zareagovalo. Toto je hypnóza v praxi. Jazyk nie je len popisom reality. Jazyk je diaľkovým ovládaním ľudskej fyziológie.